Že nevíte náhodou, o čem je video Byl jsem LOL profík od Kameliuse, protože já bych na to udělal reakci. A on má vyloženě 11 000 zhlédnutí za dva dny, OK. Byl jsem LOL profík, to znamená, že Kamelius skončí a on se streamem nekončí, to je jenom to, to je jenom bait, vole. Vyloženě reference na Jirku Krále a Tejpek ani nezařízne to hraní LOLka. Nebo je to třeba oznámení, že jde do Variety. To by dávalo smysl, ne? A LOL profík už podle mě není dlouho, ne? On přestal nějakou dobu zpátky a teďka je to streamer full time. Čaute ľudia, toto videjko vám konečne nahrávam, keďže si cítim, že vám niečo dlžím ohľadom mojej budúcnosti, čo sa vlastne dialo so mnou za posledné 2-3 roky, ako som bol blízko k LEC. Hlavne, aby som sa vyhol všetkým otázkam na streame, že čo budem robiť, pretože tie otázky sú časté a... Já na Kameliusovy streamy vůbec nechodím a já vím, že jde teďka full time streaming. Že se vysral na hraní profesionálně. Jsou časté otázky. Nechce sa mi úplne vždycky na každýkrát na to isté odpovedať, takže som si povedal, že si nahrám nejaké také videjko, kde dáme všetko dokopy a vysvetlím vám vlastne, ako vyzerali moje posledné... Jo, to jsem si myslel taky, že bude fungovat, že když ti přichází do chatu furt nějaká otázka, že stačí nahrát video a ti lidi se na to podívají, přestanou se ptát. Ne, se nestane. Furt tam budou, to zmenší ten problém třeba o 10%, reálně. Roky kariéry, čo sa týka profesionálnej akože hracej a moje nejaký pomalý transitioning voči streamu a odpoviem vám to pravdepodobne na otázky, a mám masívní sluchátka. V profesionálnom hraní aj do budúcna, alebo sa chcem venovať full time streamu, po prípade čomu sa chcem venovať, takže tuto máme videjko. Najprv by som chcel začať mojou kariérou za posledné 3 alebo 4. AD Hawk, Vodafone, já neznám nikoho. Movistar, Koi, Phoenix, to ani nejsou Lions, co? Já neznám žádnej ten tým. Roky. Chcel by som vám vlastne nejak ujasniť behind the scenes informácie, ako blízko som bol v LEC, čo sa vlastne všetko dialo behind the scenes, lebo nie všetko môžem povedať na streame, pretože tie niektoré off-sezóny sú ešte relevantné a môže to ovplyvniť priebeh niekoho druhého a tak ďalej, chápete, hej, že Já jsem se až teďka na té kameře uvědomil, že Kamelius má strašně nesymetrické obličeje a teďka se soustředíme na ten nos. Môžem teraz povedať, že tento tým ma chcel a mohlo by to poškodiť niekoho druhého v tomto jednaní. Takže teraz už si myslím, že odstupom času vám asi možno všetko povedať, jak prebiehalo, takže idem na to. Najprv by som začal asi rokom Game World, keďže by som povedal, že to bol taký prvý relevantný rok, ktorý ma priblížil k LEC. Bol to v roku 2022, kde vlastne som bol zobraný do LFL, čo bola najviac ako prestížna liga mimo LEC, francúzska liga, hej, to viete asi, čo ste pozerali, tak tá liga mala fakt kvalitu, hráči sú tam, boli tam naložené mená, teraz v podstate každý hráč, ktorý padne z LEC, tak ide do LFL, čiže je to taká, by som povedal, že neoficiálna LEC 2, hej, akože LEC Academy Liga, kde som mal vlastne veľmi super tým a celý ten roster Game Wars spomínam veľmi. Já měl strach, že to hraje, na to má kurva. Se mi zdá, nebo ty monitory jsou strašně malý? Ten tam dali nějaký vyřazený, ne? Z hlavního týmu. Našli tomu jenom jeden monitor. Veľmi super tým a celý ten roster Game Wars spomínam veľmi krásne. Vlastne my sme sa v Springu, sme skončili 8, kde sme sa rozhodli, že nikoho nevymeníme, ten roster ostal spolu. Viem si to teraz mám takú život. Bracho, ty máš seriózní video a napereš tam záběr, jak přepínáš Sugar Dench, aby lidi neviděli, že to sleduješ. To už jako v momentě, co se koukáš profesionálně na Sugar Denchu, tak je jako jasný, že to s tím pro gamingem nemyslíš vážně a že jdeš spíš do toho entertainmentu, no. Tak už tady, kde říká, že byl nejblíž LEC, je to prostě potvrzený, že on plánuje dělat streaming. Na Sugar Denchu se dívají buď jako dezolé, idioti, co potřebují si zvedat ego, anebo ti, co na to chcou reagovat. Pamäť, že sme si sadli za taký gulatý stôl a rozhodli sme sa, že nič nevymeníme, že pokračujeme spolu a že nejak zanalizujeme. Mali sme taký brainstorming, že sme napísali na tabulu všetky naše ako keby chyby, čo sme robili za tento rok a čo chceme zlepšiť, do čoho chceme investovať čas, energiu a vlastne sme to nejak zanalizovali a už sme mali bootcamp pred Summer Splitom, ktorý trval vlastne asi už mesiac predtým alebo mesiac a pol predtým, než začala liga, čo bolo veľmi akože skoro. Vlastne sme pracovali na tých našich chybách a dosť sme sa zlepšili. Nastúpili sme do Summer Splitu, myslím, že sme
sme začali nejak že 7-2, čo bolo pre náš tým, ktorý bol na papieri niekde okolo mid 5-6, bolo insane, že sme boli na prvom, druhom mieste. No a nebudem akože moc hovoriť do detailov, lebo nechcem, aby toto video malo 30 minút, ale každopádne skončili sme poslednou. Já si říkám, že mluví moc do detailů a on řekne, že nechce probírat detaily, nechce, aby video mělo 30 minut, má 29 minut. Tak jako povedlo se. A zrovna vyloženě bere moje myšlenky. V tom roku na European Masters 4., alebo teda 3., 4. na ďalšom mieste, kde sme vypadli vtedy proti BDS, ktorí mali v rosteri, ja neviem, Crownshota, Erdoteho, na tope bol Adam, tam bol Sheo, čiže hej, akože roster bol, teraz všetci boli v LEC, hej, odtedy. To mi vlastne prvýkrát dalo nejakú tú možnosť sa pozerať do LEC off sezóny, keďže naše výsledky boli veľmi zaujímavé. Tým, že sme sa akože dosť improvili zo Springu na Summer, tak sme boli hot topic, akože v tom týme, čo sa týkalo LEC off sezóny, tak bol som riešený a Čokolad. Myslím, že sme aj boli akože asi najlepší hráči v tom týme, že sme vlastne vďaka nám sme ten tým posúvali ďalej, čo sa týkalo makra, shotcallingu, nejakej tej práce v reviews a tak. Vtedy som mal akože takú prvú sezónu, kde vlastne ma kontaktovali Mad Lions, vtedy tam bol Mag a Pád, ešte tam bol Karzy, myslím. Už som bol celkom akože tak blízko dostane sa do toho týmu, že som sa rozprával vlastne s generálnym manažerom toho týmu, kde mi vlastne ukazovali už akože jak vyzerajú office a to už je taký celkom pokročilý step, čo sa týka vyjednávania, hej, že a už jediná vec, čo ostáva je zmluva a podpísať zmluvu, ale vlastne už som bol na koloch so všetkými, robil som aj nejaký personality test a bolo to medzi mnou, bolo to medzi Hylissangom a Targamasom. No a ich jednotka bol vtedy myslím, že Targamas, no a tým, že Targamas išiel do Excel, tak si vybrali Hylissanga, takže som mal celkom smolu, ale bol som akože celkom vysoko v tom rankingu ich. A ešte tedy mal o mňa záujem priamo aj Excel, ktorý teda zobrali Targamasa, on bol ich jednotka, ja som bol ich dvojka, kde bol vtedy Paťo, Patrik a ešte tretí tým, ktorý mal o mňa záujem celkom vysoký, tak boli SK Gaming, kde bol Exakík a na supporte mali dve možnosti, že buď ja alebo DOS. No a DOS bol samozrejme jednotka, keďže v tú sezónu hrali. Takže ty myslíš říct, že prostě 3 týmy tě mohli potenciálně draftnout a všude byl z číslo 2. To zamrzí, chat. To zamrzí. Všude číslo 2 a mohli draftnout jedničku. S Exakíkom v LDLC, čo bola akože francúzska jednotka, my sme boli tuším nejaká 3 alebo 4, takže vlastne s tým, že už spolu mali nejakú tú synergiu alebo to kamarátstvo, tak si vybrali. To je jak tvoje story do Streamers Clashe. Ne kámo, moje story do Streamers Clash je trošičku jiná, protože já jsem byl všude třeba číslo 3, 4 a vždycky to padlo, ten jeden spod přede mnou. No joke. Prostě freeze, já jsem byl freeze třeba nějaký číslo 3, jedničku mu sebrali, tak draftl 2, pak u nějakého dalšího typka, už jsem pamatuju, co byl za kouče, jsem byl číslo 4, sebrali první 3 nebo první 2 a on si vzal 3. Jako true taky jsem mohl být prakticky v LEC. Jeho. Ale bol som dosť hot topic akože v tej off-seasone, keďže každý tým v RL vedel, že som bol considered LEC a vlastne v každom vyjednávaní s RL týmom som mohol použiť ako leverage aj môj agent, že som mal blízko k LEC, tak čo sa týkalo výberu v RL, tak to bolo strašne jednoduché, mal som tedy na výber úplne, že každý tým, kde som si ukázal prstom, tam ma zobrali, no a vtedy som vybral Gio, to už bol ten rok 2024, ktorý bol tiež docela big year for me a tam sme mali Lincasa, ktorý je teraz vo Vitality, Jazzu, ktorý padal z SK Gaming, Ragnar, Tukui, ten hral v Brazílii a coach bol Duke, ktorý tiež coachoval Mad Lions v Lecku, takže vlastne tým, že on sa poznal s tými coachami z Mad Lions, akože s tým Padom a Makom. Vlastne oni im dali referenciu, akože keďže ma vlastne interviewovali a chceli ma aj do LEC. Takže to bolo veľmi jednoduché. Dostal som sa tam v podstate bez tryoutu, bez toho, aby som poslal nejaké voc. To bolo fakt, že chcem ísť k vám a oni mi poslali kontrakt. Takú ste mali silu, keď ste boli considered do LEC ako RL hráč. Bolo im úplne jedno. Tak to je zase komfortní pozice, že jo? Mal som okolo seba ten hype, ten narratív a to teraz vlastne v LEC aj v RL tak býva. Keď máte okolo seba ako hráč narratív alebo nejaký hype, tak to máte jednoduché veľmi v off-season. Aj keď to není overené faktami, len to, že ďalší traja ľudia hovoria, že ste dobrí, tak ďalší 20 tomu veria. Je tam nejaké to FOMO, Fear of Missing Out, že... Kámo, tak tohle je úplně jako counter story na toho Freeze, který věřil, že byl strašně dobrý jednu dobu, ale nechtěli ho draftnout, protože ho nikdo neměl rád. A všichni ho prostě pomlouvali, jestli to pamatuju správně. Že říkal, že právě na základě toho, jaký tam bylo to smluvené slovo mezi těma hráčema a trenérama, ho nedraftli, i když měl výkony.
To je prostě přesně opak. Sa vám možno nechce researchovať toho hráča, ale keďže všetci okolo vás hovoria, že ten typek je dobrý, tak tomu nejako bezhlavo veríte. No, každopádne Gio, Pringu sme skončili na 8. mieste na European Masters, vypadol som tedy proti Heretics, tam bol Flaket, čiže tiež ďalší LEC roster tam bol a v lete sme sa dostali na semifinále European Masters, čo doteraz ako verím tomu, že to bol docela kariér smutný moment pre mňa asi, že najväčší, keďže sme hrali vtedy proti K-Corp. K-Corpe bol Kalis, Targamas, to bol na tope bol Kabošár, na mide bol Saken, jungle bol Synchro, hej, bol to ten roster, ktorý vyhral úplne všetko. A hrali sme s nimi semifinále, vyhrávali sme a potom sme tu Best of 5 trolli, prehrali sme 2-3 a bolo to veľmi smutné, ešte to teraz si pamätám, že všetci v tej miestnosti normálne som dohral sériu, otočil som sa a hodinu bolo ticho, reálne hodinu sa nikto od počítača neodpojil, všetci sedeli takto proste v depresii totál, slzy každý v očiach a bolo to strašne bolestivé, keďže sme v tú sezónu sme porážali takí týmy v skupine, napríklad tam bol Supa Alvaro, celý Movistar Rider, Supa Alvaro, na mide bol Freskovi, ktorý bol v Koi, teda Movistar Rider sa tí volali, teraz sú to už Koi a vlastne sme porážali brutálne všetky týmy a tá semifinálová séria s K-Corp nás veľmi mrzela, lebo by sme sa vlastne dostali do finále, tam by sme hrali proti Koi, ktorých sme v skupine porazili, aj v Screamoch sme ich porážali, takže sme si verili, že by sme vyhrali celé European Masters. No a keď vyhráš celé European Masters, tak to máš instantný ticket do LEC, pokiaľ si nie je nejaký už veterán. No takže tak. No samozrejme, keďže som mal dobré výkony, zase sme boli celkom blízko k tomu, aby sme sa dostali do finále European Masters a do LEC a tak ďalej, tak zase off-season prišla a zase boli nejaké tie ponuky z LEC. Opět. Já nechci slyšet, že se mu to stalo dvakrát. A teďka bylo v nabídce jako 5 týmů a všude jsem byl ta 2 a všude draftnuli 1. Já už to slyším normálně. Pojďme. To myslím, že boli Mad Lions, ak sa nemýlim, a vtedy ma riešilo ešte, že tuto musíš dať strich, cvočko, lebo som zabudol, ty kokos. A vlastne po tej sezóne ma chceli v off-sezóne, opäť som riešil niečo z Vitality, vlastne som bol na ich hľadačiku, myslím si, že vtedy ešte aj Mad Lions mali zase záujem, ale už nie taký veľký, pretože Hillisang tam mal ostať a riešil sa to iba tak, že buď ukončí kariéru, alebo bude pokračovať a tam to bolo také, že sa nevedelo úplne, či bude pokračovať a nakoniec ostal. No ale tým, ktorý mal u mňa záujem, boli Fnatic, kde bol Mára, Humanoid a vlastne Nightshare, coach, Alešov brat Tomáš. A tam som bol tiež akože už celkom v jednaní, kde sme riešili sme akože detaily zmluvy, ale tam to nebolo úplne o mne. Tam bola taká finančná situácia vo Fnaticu, hej, že Fnatic má dosť obmedzený budget a mali na výber, že buď Neměl v té době Mára nejdražší smlouvu LEC. Tohle je předtím, než Máru benchli s Nightshirem. A to měl Mára nejdražší smlouvu. Fnatic prej platí mega málo. A teď Humanoid, když byl ve Fnatic předtím, než ho benchli, tak měl to nejdražší smlouvu v Evropě, ne? Jestli to neříkal k Snapy nějaké, se nepamatuju divně. Že jako možná proto ta finanční situace byla jak napjatá. Všichni dali za Máru, tak nezbylo na ostatní. Tak jako pokud si věříš, že jsi dobrý a že se jako průvneš, tak bys měl jít do těch Fnatic i za hubičku, ne? Berú Karziho, kde investujú veľa peňazí a vlastne ostane menej na supporta. No a keďže ja som bol z RL, keďže tie moje negotiating powers nie sú veľké, keďže som z RL a bol by som rookie v LEC, takže by ma mohli dať úplne, by ma mohli lowballnúť, mohli by mi tam capnúť najmenší plat, aký je možný vôbec, úplná minimálka a ja by som povedal áno, samozrejme Fnatic LEC, kto by povedal nie, hej, z mojej situácie. Takže bolo to také vzájomné, že sme vedeli, že to bude pre nich jednoduché ma zaplatiť a pre mňa cesta do LEC. No, to bola prvá možnosť. Samozrejme, toto by fungovalo iba keby Karzi povedal áno. Druhá možnosť bola, že by teda bol by Noach, neviem, či tam už hral, alebo ho chceli podpísať, myslím, že tam bol. A Juna Tomáš skautoval, aj mi Tomáš posielal konkrétne vod z Juna a ukazoval mi, že čo on robí dobre, čo robí lepšie ako ja. A Tomáš bol so mnou úplne ako keby transparentný, vôbec ma neťahal za nos, ako to radi robia LEC coachovia a manažeri, alebo nie LEC, ale všeobecne a povedal mi úplne úprimne, že ten Jun si myslí, že je lepší ako ja, ale že sa mu páčim s Karzim, páčim sa mu s Márom, že ten tým bude dobrý, že budeme vlastne pracovať spolu, že sa poznáme, ale Jun bola akože lepšia možnosť. No, každopádne, keby podpíšu Karziho, tak Juna by nezaplatili, hej, takže by som bol akože tam lepšia možnosť pre nich. No, samozrejme, Karzi si dostal masný offer do Vitality a povedal si, že
že môže osrať celý fanatik, ktorý podľa nich bol akože veľký offer na Karziho, ale veľký offer to teda moc nebol, keďže Karzi mal lepšie podmienky v inom týme. No a samozrejme zase som bol na druhom mieste, zobrali Noaha Juna. Takže protože jim to odřekl Karzi, jelikož mu dali málo, tak jim se rozvolnil budget a měli na lepšího supporta a proto ho nedraftli. To jsou takový mini výmrdy, který jsou jako na takovou noční depresi, no. A bolo to GG. Každopádne opakoval sa scenár z minulej off-sezóny, kde som mal úplne jednoduchý off-season, zase som si mohol ukázať na hoci ktorý tým prstom. Kámo, ale to je pak jako divný, víš co, ty máš, vem si, jestli někdo, kdo to takhle jako draftuje, tu druhou ligu, a prostě tady máš jako takový žavý zboží, jako Camiliuse, který ho furt jako bereš jako člověka, který ho tak nedraftnuli. A co se pak jako děje? Snadný to jako díky za soba. Co jiného umíš? Jestli tohle ti vyjde 1 sezónu, 2, ale když už nejsiš draftnutý 3 sezóny po sobě, tak je to divný. Tak už to přestane být tak jako divný, tak horký zboží, rozumíš? To je prostě jenom, jo, ten týpek, ten se jenom kousek nedostal. A ten se kousek nedostal, a už jako minulou sezónu se kousek nedostal. A ten se říká jako kousek nedostává furt. Jako v ten moment, co ti nevíde 2 sezóny, tak už je to celkem GG. A vtedy o mňa mali 2 týmy záujem. Také najlepšie, ktoré som si mohol vybrať, boli, že K-Corp Academy. Áno, to teraz dosť ľutujem, že som nejoinol, ale k tomu sa dostaneme o chvíľku. A Gentlemates. Gentlemates bol nový projekt vlastne, ktorý vlastnili najväčší youtuberi Česka, teda francúzska, že Česka. Chcel som to porovnať s Českom. To je ako keby ste si zobrali, že majú tým, ja neviem, Duklok, ja neviem, kto je taký, nejaký street, ja neviem, Agraelus, Duklok by boli majitelia týmu, hej, že ale ešte na väčšom meritku. Ten človek má 80 miliónov subscriberov, hlavný majiteľ Gentlemates, a bol to nový projekt, čo bola vlastne naložená orga. Tie podmienky, ktoré som tam dostal, to bolo neporovnateľné. Si zoberte, že som hral v LFL a mal som lepšie podmienky, finančné aj všetko, ako by som mal vo Fnatic, hej. Čiže ten tým bol na takej úrovni. A druhá možnosť boli K-Corp, kde podmienky boli tiež decentné, nie o toľko horšie, ale mali tam ten roster, bol tam Kalist a Lincas, čo boli veľmi akože dobrí hráči a vedel som o nich, že sú dobrí hráči, ale chceli tam Vladyho a Meitnera a ja som teda Vlady bol piknutý úplne ako random hráč z gréckej ligy, ktorý vlastne ja som nevidel ten jeho potenciál z toho môjho pohľadu. Je to bol človek, ktorého som stretal v solo queue, v skrimoch a porážal som ho každý deň a nepovedal som si, že je to nič výnimočné, hej. Samozrejme K-Corp scouti sú podľa mňa jedni z najlepších v celej Európe, takže oni videli v tom ten talent, ale ja som tomu neveril a zobral som si proste offer tých Gentlemates, kde vlastne bola asi, že moja najhoršia sezóna osobná, možno rok, čo som sa týkal. A už je aj ten downfall. Čo sa týkalo burnoutu, možno nejakej depresie z LoLka, kde vlastne sme v Spring Splite skončili zase teda tretí vo Francúzsku, išiel som zase na European Masters, že to bol môj tretí tým v LFL a 3-krát som sa dostal na European Masters s 3-krát rozličným rosterom, čo som bral ako veľký úspech, že vlastne som ja konzistentný článok v LFL, ktorý sa dostáva na European Masters aj v iných rosteroch, úplne v inom prostredí, takže som bol na to akože nejakým spôsobom pyšný, že mi to dalo nejakú tú validáciu úspechu, že som vlastne vďaka mne sa dostávame niekam. Tam Kamil hrozně neříkej mi, že sleduješ ty francouzské ligy. Že víš, že tam intil. Veril som tomu, že aj to bolo vďaka mne, lebo som mal veľký impact v comps a tak. Potom na European Masters sme nezahrali úplne dobre, vypadli sme v skupinách, čo bola pre mňa taká novinka, že som vlastne sa vždy dostal aspoň do top 8, do top 4 na European Masters a benchli sme Eiku, midlanera a prišiel do môjho týmu Miru, ktorý vlastne teraz bol na Worlds v Vivocate Stars a no, on je veľmi talentovaný hráč, veľmi dobrý. No ale tá naša ako keby dynamika v týme bola veľmi iná. Akože mať v týme 2 Korejcov, coaching staff, ktorí sú akože celkom úprimní Austrii a Korejci tiež sa si moc nedávajú servítky pred ústa, tak v tom týme sme zažili, teda som zažil ako na to, že som už bol v úvodzovkách nejaký ten veterán LoLka, som zažil situácie, ktoré som nezažil dodnes. Vlastne tam sa konzistentne plakalo, normálne počas scrimov, akože nie ja, ale môj spoluhráč, ktorého nebudem menovať normálne, že Korejec ho dokázal v review tak sflamiť, že človek plakal. No a všeobecne tam bolo taký mental boost. Kamaráde, já jsem si úplně představil z Griffinových takovýho toho pana Čau Čau, který mluví tím extrémně rasistickým asijským přízvukem a vždycky na všechny nadává. Jak prostě stojí nad tím dalším hráčem a jenom ho solí. V tom týme a taká zlá atmosféra, že každý deň som sa fakt netešil, že mám skrimovať. Fakt som si nejak znenávidel to LoLko, že to bolo fakt. Prvýkrát som zažíval také tie pocity, že fakt nechcem hrať s mojím tímom a ja som človek, ktorý
ako hráč LoLka je veľmi, ako to povedať, potrebujem sebavedomie, hej, ako hráč. A keď som hral dobre a hral som v nejakom týme, kde mi ľudia okolo mňa ma akože chválili, že som hral dobre a videl som, že moje kódy fungujú a vyhrávame na základe toho hry, tak som mal vysoké sebavedomie a potom som konzistentne hral dobre. No lenže v tomto týme to bolo fakt, že Battlefield, kámo, totálny warfare a každý sa tam flamil a eventuálne aj coaching staff a dosť ma akože kritizovali, aj korejskí hráči, aj coachovia časom. Tým pádom sa začala nejaká tá špirála, že som dosť bol viac flamený, to moje sebavedomie nejak opadávalo a eventuálne som ako keby začal hrať horšie a tým potom tam taký nezastaviteľný kolobík. Už som začal aj ja hrať horšie, už som začal veriť, že som horší hráč a vôbec som nechcel skrimovať, vôbec som nechcel trénovať, nechcel som sa s tými ľuďmi rozprávať, boli tam aj úplne že osobné problémy, konflikty, čo sa týkalo apartmánu, som býval s človekom, ktorý mal úplne iný schedule, jak ja, že do 6. kričiaval v noci a nemohol som spávať. Mal som fakt, že zlý osobný život tam a úplne ma to burnoutlo, úplne ma to zničilo a vlastne skončili sme u 8 v LFL, čiže totálny disaster, akože potom, že som sa dostal 3 alebo 4 krát po sebe na European Masters, tak som prvýkrát sa nedostal ani do playoff, tým začal ako keby už problém v mojej kariére, keďže že ten narratív, že som, akože asi som aj na oči vyzeral horšie, hej, že som fakt hral zle, keďže som nebol v takých dobrých psychických podmienkách a potom tá moja off-sezóna bola tough. Už na rok 2025 som si nemohol vybrať, jak som si vybral doteraz, že som si ukázal prstom, ale už to bolo, že čo ostalo, hej, doslova, že už som bol ten hráč na odpis a to bolo po jednom zlom splite. Zoberte si, že som mal 4 vynikajúce splity po sebe, dvakrát som bol veľmi blízko k LEC a jeden zlý split mi ako keby úplne že zničil kariéru, hej, že bol som na odpis, že už som starý, už som vožd a instantne to bolo tough v tej off-sezóne. No a ešte ma podpísali na rok 2025 KOI, ale akože to bolo tie finančné a ekonomické podmienky v RL už začali sa zhoršievať, hej, a k tomu sa dostaneme potom, že prečo vlastne teraz aktívne nehrám. No a začalo sa to zhoršovať tie ekonomické podmienky, môj plat bol v KOI už v španielskej lige už bol skoro 3-krát menší ako vo Francúzsku, čiže to už začalo byť akože trošku otázne, že či vlastne sa takto dokážem uživiť, alebo a tak. A bol to taký môj posledný rok, kedy som sa chcel dostať do LEC, tak som si povedal, že KOI Academy, že tam sa naučím veľa, že dobrý coaching staff, máme dobré podmienky, akože čo sa týkalo, mali sme skrimovať s LEC tímom, tam už bol Supa, Alvaro, boli to KOI, bol tam už Jojo Pyun, Elioja, takže akože mali sme s nimi každý deň skrimy, ranný blog a bolo to celkom, som sa, akože takto, herne som sa cítil fakt, že najlepšie ever. Nikdy som podľa mňa nehral lepšie v žiadnom týme, ako som hral tam individuálne aj tímovo, no bohužiaľ som mal som jeden zlý deň, si pamätám, že ma vlastne vyhodili po Winteri a začalo to tak, že mal som jeden zlý deň, lebo som mal nejaké osobné problémy v živote, aj rodinné a kvôli tomu som nemohol v ten deň daný spať. No a prišiel som na Scream, naintil som jednu hru za Bardák, totálne som naintil, dajme tomu, že som mal 10 smrti, hej, v Screame v kompetitívnom, tak to nie je akože normálne, hej, naintil som jak blázen a coach si ma zavolal po Screame do miestnosti a vyflamil ma, že už nikdy nemôžeme piknúť Bardák kvôli tomu. Hej, co je mi jebe, vole? To je tam tak toxický prostředí. A je o co go v tom videu. Camillus vlastně říká, proč už nehraje profesionálně a proč se jde věnovat streamingu, no. Takže asi tak. A mně se líbí, jak to jako graduje, ta hudba začíná být čím dál tím víc dramatická. Měl jsi tam to stoupání o tom, jak se mu strašně dařilo, jak bylo to kousek té špičce. A pak začal ten downfall, víš co, teďka hraje ty westernovky, teďka hrajou nahlas, ono to povídá, jak se začalo všechno sypat. To video má normálně příběh, vidíš to? Že som na niečo v Screame, že už nebudeme sebavedomí v kompetitíve môj tím a že proste nemôžem si dovoliť takto naintiť a mal som nejaké že konzistentné problémy, lebo niektoré dni som mal menej energie ako druhé, asi už aj tá moja motivácia sa zlepšovať bola nižšia, keďže som mal také neúspechy, že som sa nedostal do LEC, možno som mal ešte nejaké PTSD z toho Gentleman z toho minulého roku. No a povedal mi coach, normálne to bol Scream a po Scream mi povedal, že ešte raz naintím, tak ma proste benchne po splite a dovidenia. No a vtedy sme hrali playoff. Počkej, a tohle je jako po tom momentě, co říkal, že měl nejlepší sezónu svýho života, že hrál nejlíp. Tak mu coach řekl, OK, nafidil jsi tady trénink zápas, tak jestli to uděláš ještě znovu, tak letíš. To je jako přísný, no. To mi povedal počas playoff, hej,
kde som vlastne po tomto argumente ďalšiu best of trojku brutálne poťahal, dal som 1v9 v koms, sebavedomý celý môj tím, boli takí zakriknutí, že to bolo vidno, že my sme mali problém s choukovaním, no a ja si myslím, že som akože dosť step upol v tej sérii a pomohol som týmu, takže sme porazili prvé kolo playoff, sme vyhrali krásne, no a ďalšie kolo playoff sme vypadli proti Barcelone, môjmu bývalému spoluhráčovi Čekoladovi a 2-1 bolo to mega close séria, no a proste som dostal bench, normálne, jak to coach povedal. To je potřeba vidět, kámo. To je prostě divný. Já bych raději používal fyzické násilí, já bych raději používal sexuální násilí na ty hráče. A jako to je bench celkem out of nowhere, ne? Ten coach, to je prostě divný. Nevím, jako já bych byl sus, ne s tím, že tam hraje Checkloud, ale s tím, že jestli ten příběh pravdivý, protože tohle je prostě, jestli to pravdivý, jak je to čurák, víš co, a počítáš s tím, že někdo není takový čurák, aby se dostal tak daleko, že kouče jako nějaký profesionální tým a chová se takhle. Ani som nehral zle, ani som podľa mňa nepodal zle výkony, ale tým sa rozhodol, že ma chce benchnúť, že potrebovali nejakú zmenu a zobrali Trica, ktorý vlastne prišiel a skončili ešte horšie ako so mnou. Čiže potom sa stala totálna eliminácia celého rosteru, koji vyhodili úplne všetkých, aj trénera, aj ostatných spoluhráčov, takže takto dopadlo. Bol som nie benchnutý neprávom, asi proste som bol nejak na oko problém pre nášho kouča a povedali si, že najlepšie rozhodnutie bude ma benchnúť, no. Obětní beránek. Tak, nebolo to asi najlepšie rozhodnutie, keďže dopadli ešte horšie bezo mňa, ale tak to môže byť aj už nejaká náhoda, alebo nejaký ten snowball. Ne, kámo, to si neříkej, že je náhoda, vole, prostě si na tom svést to ego. Kamaráde, by mě někdo benchl z týmu a pak dopadli jako násobně hůř, tak já normálně se tím jdu chlubit všude. Jenom koukněte se, jak dopadli, když tam jsou beze mě, ne? Serujem na to, že to byla náhoda, nebo že se ostatní zlepšili, vole, já budu dělat ramena. Já bych jim normálně hnedka v momentě, co by bylo to finální rozpoložení a zjistil, že třeba místa by byly 8, tak jsou 12, tak instantně by každému mýmu ex-spoluhráči přišlo DMs. Hele, nekoukal jsem, jak se vám beze mě daří. Jo, i když bych prostě to měl celý nasledovaný a viděl perfektně, jak se jim daří, tak bych to instantně naposlal. A tomu koučovi rovnou, vole. Z tej zlej sezóny predtým, no. Každopádne, takto vyzerala moja posledná sezóna a potom som si povedal, že už mám 25 rokov a chcem vám to nejako akože vysvetliť, hej, že prečo už to je ťažké sa dostať do LEC. A prečo si myslím, že už sa nedostanem do LEC, teda už akože priamo určite. Mám 25 rokov a toto bola môj rok 2025, hej, 25 rokov mám. A aby som sa dostal do LEC, tak potrebuješ mať aspoň jeden dobrý rok alebo 2 dobré sezóny. No a to bolo už veľmi ťažké, keďže som bol po zlom splite plus po benchnutí, takže môj narratív alebo nejaký ten hype okolo mňa už bol na bode mŕtvoly, na bode mrazu. No bolo to ťažké už akože si nájsť tým, mať nejaký ten hype, vieš, když z teba zmizne, tak už... Tohle jsem já, co vysvětluju, že jsem nebyl draftnutý na 3. Streamers Clash po tom, co jsem na 2. Streamers Clashi skončil na sdíleném posledním místě. Teba ľudia nemajú záujem, aj keď som podľa mňa hral fakt, že dobre individuálne, aj som si akože fakt, že objektívne sa na to pozriem, tak som podľa mňa hral najlepšie v celej mojej kariére, ale mal som že najhorší hype v celej mojej kariére. Takže to bolo úplne jedno, jak som hral, keďže ľudia to neriešili. Ľudia riešia len, jak si dobrý a jak sa o tebe hovorí na Twitteri a tak ďalej. Skúsil som to flipnúť, povedal som si, že ak mám joinúť tým v Springu a v Summer, tak to musí byť nejaký roster, ktorý že bude dobrý, alebo že budem mať šťastie, že nejaký tým niekoho bude chcieť benchnúť, možno aj LEC tým, a že ukradnem niekomu spot, že proste, že niekto ho musia bench, alebo niečo sa stane, možno nejaký zdravotný problém nejakého hráča, že povedal som si, že jediná šanca, jak sa dostanem do LEC, je zo šťastí. Takže začal jako právnický obkliky místo, aby sa nechal draftnúť svým skillem, no? To funguje. Proste čakal, nebral som žiadne ponuky, chodili mi ponuky z nejak Turecka alebo z nejakých druhých líg, z Nemecka a som si povedal, že ne, že flipnem to. Takže som to flipol, Spring nič neprišlo, no Summer prišlo. 2 týmy benchovali supportov, alebo teda napríklad Vitality zobrali Flashyho do LEC, benchli Hlisanga, Niskyho, pardon. Nezobrali ma do Akengy, zobrali Dekapa, takže tam to bolo zase close, ale už mi to akože bolo jedno, ešte Gio ma chceli zase a tam si nakoniec nechali z Elisa, takže som sa nedostal do žiadneho nejakého dobrého týmu, s ktorým by som reálne ešte mohol vyhrať, tak som nejoinul žiadny tým a začal som sa venovať viac streamovaniu. No ešte taká malá maličko, že neviem, či ste vedeli, ale koučoval som Niskyho, akože individuálne som koučoval Niskyho v LEC, keď hral Nisky po benchi Hlisanga a pomáhal som nejak tak, takže to je taká zaujímavá perlička.
sedlička, že som nízky mu sa snažil pomôcť, že v podstate som akože pomáhal LEC týmu, ale bez toho, aby som si zahral. A ešte sa stala sezóna, že Rogue mali nejaký problém, že ich support dostal ban kompetitívny, takže som sa bavil aj z Rogue, že by ma do Berlína na 2 zápasy doniesli, ale nakoniec aj oni na to vysrali a hral coach a prehrali všetko. Takže takto. To vůbec jde? To vůbec jde, že ti to může zasuplovat coach? To je crazy. Som bol close, toto bolo celé moje, ako keby, celý môj background behind the scenes, čo sa týkalo mňa LEC. Bolo to close, nebolo to close, ťažko povedať, to už nechám na vás, čo si o tom myslíte vy. No a takto to vyzerá. Keďže teraz ekonomická situácia v RL je podľa mňa fakt, že zlá a reálne zo streamu sa človek vie uživiť krajšie ako z hrania, plus musíš obetovať 12 hodín denne preto, aby si hral lolko, aby si podával nejaké výkony, aby ti nikto neukradol prácu. Je tam ten konstantný stres, ten burnout, prehrávať zápasy je zlý pocit a je to také, že som sa nad tým zamyslel, vieš, máš 25 rokov, máš chodiť stále niekde do zahraničia, stále meniť prostredie, vieš, už sa chcem aj nejakým spôsobom usadiť alebo mať nejakú konzistenciu v živote a už to není asi len o tom naháňať niečo, keď ešte... Jako celkem šílený říct, že hele, já nebudu dělat profesionální gameplay, protože to není konzistentní, já jdu raději streamovat, jo. To je jako celkem šílenost, ještě když jsi lolkář a člověk jako Kamelius musí reálně aktivně řešit ten přerod z lolkaře do normálního streamera, který bude mít variety. Jako jestli je tam ten přesah, rozumíš? Ono lolko tady nebude věčně, řekněme, že standardně minimálně na českém Twitchi a YouTube prostě aktivně umírá. A Kamelius je relativně velký lolkařský streamer a on potřebuje vyřešit, jak přerotovat z lolka do normálně variety, nebo nějaká jiná hra asi ani už nebude. Tím pádem jako říct, že to je nekonzistentní hrát profesionálně a pak jít dělat lolkařského streamera. Ty jdeš vyloženě z turbulence do turbulence. Až bych řekl, že ten profesionální hráč, pokud se udržíš v té druhé lize, tak je možná i konzistentnější. Asi viděl Freeze? Jo, tak Freeze tahají kamoši, no. Ona je otázka, jestli to. Protože straight up, já si myslím, že když jsi někdo jako Freeze a chceš rotovat z lolka do variety, tak co ty potřebuješ a co Freezeovi vychází, je mít prostě toho Hajzeta, toho Herdina, kteří s tebou budou hrát to variety, víš co? Že to uděláš jako zábavný hnedka od začátku, Freeze tam prostě po lolku hnedka nemohl, nevím, nažavit jako Baldur's Gate a odstreamovat si Baldur's Gate, to by nikoho nezajímalo. Ale pokud máš jako nějaký ty týmovky a zvládneš to takhle přerotovat, tak je to strašně easy. V tomhle to musíš jak kdyby pochválit Herdina, který to zvládl přerotovat přes Fortnite, prakticky solo. Herdin myslím nerotoval přes ty, ne? Já furt tomu říkám rotovat, ale nevím, jak to jinak nazvat. Herdin nerotoval přes jako nějaký společný streamy s Hajzetem a tak, on to prostě, on byl lolkář, tehdy ta scéna ještě nebyla tak velká a šel a brute forcenul to out. A brute forcenul to tím, že hrál Fortnite, že začal reagovat, že se začal dělat ty segmenty, že prostě streamoval to lolko 2 hodiny a pak hnedka přepl. A on to prostě zvládl solo. A teďka, když přijde, že nějaký streamer chce rotovat, tak musí jít přes kamoše, no. Že jako udělat to solo je prakticky nemožný. A jak dopadl u RP? Nepřipomínej mi to. Já jsem teďka RPčko, reálně já jsem vnímal. Já teďka ještě, jak jsem byl nemocnej, já jsem to žavel každý den. Já mám teďka nasledovaných, já jsem možná nejvíc sledující RP divák na českém Twitchi. A já prostě zatím se zapínám Detaina a zapínal jsem jenom Herdina. A já jsem čekal na jeden jediný moment, jeden 5vteřinový segment, jeden vtip. Kdy si prostě řeknu, OK, tohle je ten důvod, proč lidi to RPčko sledujou. On tam nepřišel. Já prostě furt nevím. Já jsem to sledoval u Herdina a Detaina aktivně a já nemám tušení, proč se na to lidi dívají. Takže budu muset asi zkusit ještě nějaký jiný streamer s tím RPčkem, ale to je trochu jiný téma, že? Vieš, keby ešte verím tomu, že mám šancu na LEC, tak by som ešte to skúšal, ale verím už, že nie, že už by som fakt potreboval veľa času, aby som si zase vybudoval to meno a nejakým spôsobom sa dostal zase na ten hype a už som si povedal, že to nie je worth it a je to veľmi veľký risk a investovaný čas pre možno nič. Je to jako film, ale hodně špatný film. A aby jsme to neforsovali do toho RPčka, tak já udělám oslý můstek, jak se dostat zpátky k tomu Kamilovi. Kamil, aby přirotoval z lolka, musí začít dělat GTA roleplay. Teďka máš nejlepší možnost, Kamile. Běž na to. A
Tím pádem jsme udělali oslý můstek a spojili jsme tuto diskuzi s tímhletím videem, není to krásný? Hnedka to dává smysl v tom kontextu. Či by som teda budoval nejaký stream, nejakú značku, venoval sa nejakou tou cestou toho influencerstva, sociálnych sietí a tak, kde viem, že v tom vidím väčšiu budúcnosť, mám tam väčší potenciál rásť a podľa mňa to už bol po zvážení nejaký väčší zmysel mi to dávalo, keďže verím tomu, že to budovanie bude mať do budúcnosti väčší return ako to, že sa budem snažiť dostať do LEC v podstate v umierajúcom biznise, kde vlastne všetky platy a všetko ohľadom e-športu teraz je na úpade, takže som vyskočil ako keby z potápajúcej lode, nie iba z e-športu, ale moja kariéra potápajúca loď. A tak. Kamo, ale pokud prostě zůstaneš u toho lolka, tak je to, jak kdyby skočil fakt z té potápějící lodě na padající letadlo. Já nevím, jestli si pomůžeš, jo? Pak je otázka, jestli umíš plavat nebo jestli umíš lítat. Takže preto som v 2025 v lete nemal som ani nejaký plán v podstate, že budem streamer alebo niečo, hej, že to tak prišlo prirodzene, že vlastne ja som celý 5 rokov už asi streamujem, ale to bolo také streamovanie, že som hral solo queue a streamoval som ako hram solo queue, hej, že to nebol som nejaký streamer, bol som skôr hráč, ktorý streamuje svoje hry. A vlastne v 2025 som trošku zmenil ten approach v tom lete, viem, že ja som vždycky ráno rád streamoval a vtedy frčalo LCK, tak som si povedal, že si skúsim vybaviť co-stream práva, dostal som práva a začal som co-streamovať a všetko, čo sa už stalo, tak už asi viete. Ak ste teda pozerávali môj stream, ak nie, tak to máte. No a robil som si kofíčko, kde vlastne coachujem ľudí, doraz to robím. Ak majú ľudia záujem o nejaký individuálny coaching alebo nejaké sessions, kľudne aj tímový, tak som už veľakrát robil coffee, kde mám viac tírov, čo si môžete pozrieť. Mám tam coaching týry, keď nemáte záujem o coaching, ale chcete iba vidieť záznamy coachingov, tak tam sú lacnejšie týry, alebo ak mám ide iba o podporu, tak ak sa vám ľúbi ten content a čo robím, tak stačí, akože ľudia si niekedy len tak platia coffee aj bez toho, aby som ich koučoval. A ešte sa venujem e-sport campu, vlastne chodím do Prahy vďaka Telekomu, do Magenta Experience robívame každý mesiac e-sport campy, kde ľudia vlastne chodia na... To na mě vždycky vyběhnou, ty e-sport camp, nebo jak teďka řekl, ten coaching. On dělá i TikToky Kamelius a mě úplně fascinuje, jako fakt kolik lolkaři mají ještě nováčku, protože tam je vždycky TikTok, který je od Kamela strašně úspěšný a týpek tam říká OK, tak když chcete dát vardu, tak ji nedávejte bezcílně doprostřed na linku, ale dejte ji do keře, který vede na vaše linku. A všichni těch komentářích, cože, to jsem to teďka dělal špatně. Prostě takový základy, rozumíš? A ono to funguje, jo? Já si vždycky říkám, že lolko je umírající a ona je ta nějaká sorta lidí, kteří jsou furt noví. Tupé... To fascinuje. 2 dní offline coachingu, je to v Prahe, na Pankráci, tam proste robím coaching, mám tam akože sessions, mám tam prezentácie a sú to v podstate 2 dní po 8 hodín plnohodnotného coachingu, nejakých aktivít, kde ľudí učím analyzovať ich chyby, ako by mali rozmýšľať a tak ďalej, že keď sa chcú v lolku zlepšiť, alebo ono to nie je iba o lolku, ale všeobecne v živote, že vlastne ten proces zlepšovania sa v niečom je všade rovnaký. Či je to futbal, či je to spev, či je to plávanie, či je to hranie hier, tak alebo vo vzťahoch, v komunikácii, tak vždy ten proces zlepšovania sa je konzistentný. No, takže tak vyzeral môj rok 2025. Som ešte aj strašne rád za Streamers Clash, to myslím, že bola veľmi veľká sranda, tiež som si tam skúsil ešte kompitovať, nejak zasúťažiť a zaspomínať na tie momenty, kedy som bol v tom ohni a dal do toho všetko, čo mi v podstate posledné roky kariéry už docela chýbalo ten oheň a ten Streamers Clash mi to nejako zase naštartovalo, že som zase sa cítil ako taký malý a veľmi som sa bavil pri tom evente. Čo plánujem na rok 2026, teda asi už čakáte, že či som sa rozhodol akože ukončiť profesionálnu kariéru alebo nie, tak skrátke v podstate nepovedal by som, že som ukončil kariéru alebo že som nejak retiroval oficiálne, ale je to taký ghost retirement, kde vlastne ja sa stále udržujem solo queue, stále sa chcem držať na úrovni challengeru, chcem, aby môj content bol high elo solo queue a nie, že budem master hardsack a... Takže ukončil jsem profesionální kariéru, pokud mi teďka nezavolá random coach, který mě draftne do LEC. Překladu. A že chcem, viete, na streame často stretávam hráčov ako je Cubs, Jankos, najlepších hráčov v Európe, keď sú bootcampy v Európe, sa hrajú Worlds, alebo sa aj stretávam Fakera, Kerryu a tak ďalej, všetkých týchto profíkov stretávam solo queue konzistentne na streame, takže... Počkej, řekl Fakera? Udělal bys to stejný, si myslím.
No ale jako ta kariéra je de facto ukončená, jenom... Víš to, nemůže to vyslovit nahlas, nemůže to oficiálně oznámit, protože furt je nám tam maličká naděje, že to se prostě stane, že ti někdo zavolá a řekne OK. Vypadávají tady supporti, všichni supporti jsou kokoti, ty jsi byl konzistentní, pojď nám hrát do LECčka. To byl už jenom taková zadní vrátka, víš co? Prostě kdyby náhodou, já věřím, že bych měl konzistentnější výsledky chat v LEC, než bych měl solo queue. Straight up. Jediný důvod, proč solo queue intím, proč mám negativní win rate, je protože neumím hrát se špatnýma hráči a když mě hodíš mezi lvy, tak já se vrátím jako vůdce smečky. Rozumíš? Chcem, aby môj content bol aj o tom, hlavne teda o tom a v tom vlastne ten môj retirement neprichádza a možno keď bude zase nejaký zaujímavý projekt alebo nejaký streamerský tím alebo niečo zaujímavé, kľudne aj v Českej lige by som si zahral, ale musí to dávať pre mňa význam aj časovo, musí to byť niečo spojené so streamom a rád si zasúťažím vždycky, aj ten Streamers Clash vlastne je súťaž a nie je to síce už ako oficiálny kariérna súťaž, ale stále je to nejaký competition. A tak teda som sa rozhodol, že na rok 2026 som odmietol všetky ponuky, ktoré som dostal a rozhodol som sa, že pôjdem si tou streamerskou cestou, kde ale netvrdím, že keby nepríde nejaká zaujímavá ponuka alebo niečo treba, takže skočím rád do akcie. Určite by som rád skočil, ale tie ponuky, ktoré dostávam, sú nie nič, čo by som chcel obetovať streamovanie a nedáva mi to zmysel sa tomu venovať. Takže tak vyzerá asi budúcnosť mojej kariéry. Teším sa na rok 2026, pretože zase budú co-streamy, teraz som v pláne, budem si zase bavať LCK práva, LPL práva, uvidím ako LEC práva, lebo to už bude strašne veľa času, keď mám co-stream. O můj bože, čede, já se těším, až LOLko zase jednou za 20 let bude sledovaný a budou to jenom lidi, co restreamou profesionální zápasy. To má budoucnost. A všetko, tak zase by som nemal úplne život. Uvidím, aké sú podmienky LEC co-streamu, požiadam si aj o ne a uvidím, že ako to dopadne, či ich vôbec dostanem alebo nie. Teším sa, že odomknú Challenger Duo Q, čiže budem môcť hrávať Duo Q aj s Karzim, s Patrikom a tak, že budem sa snažiť invitovať českých hráčov na duo, lebo to je väčšia strana, keď sa môžete pozerať. Budem hrať určite duo s Alešom, s Freezom. Ty máš taky na full time, máš třeba okolo 20k měsíčně. Hele, ono záleží, ty brďo. Ono je to dost proměnlivý prostředí a straight up, ty tady máš třeba systém reklam. Od public play, od stream edge a tak, takový ty pičoviny, co občas jedou jak kdyby na monitoru. Teďka zrovna žádný nejedou, jo. A jako reálně, když budeš mít třeba 500 diváků, co má Kamil, tak já věřím, že ty můžeš jít full time, aniž by ti kdokoliv dal suba a aniž by ti kdokoliv poslal donate, pokud tam budou nějaké reklamy. Tam jsou třeba reklamy, které ti dávají, já se tady kouknu. Kde to do prdele je? To ti dává prakticky 9 euro. Bývá to 9 až podle mě až 13 euro za 1000 zhlédnutí a objevuje se to jenom za hodinu. Tak si vím, že když máš 500 diváků a řekneme, že průměr je 10, tak dostáš 15 euro za hodinu, už jak kdyby automaticky. Jenom z těch reklam, když tam nepočítáš Twitch reklamy, když tam nepočítáš suby, když tam nepočítáš YouTube, když tam nepočítáš nic. Což je celkem nice a docela často se to děje. Budeme konzistentně na Smurfest. Z těch reklam máš úplný hovno, ne? Ale teďka to říkám, kolik máš. Máš za 1000 zhlédnutí. Takže v momentě, co to popne, tak tady máš nějaké eura. Snažiť dostávať do HL, skúsime dať nejaký challenge, dáme duo challenger a budeme sa snažiť robiť aj nejaký variety content, ale to mám tak v pláne, že vždycky iba nejak na konci streamov hoďku 2, že chcem, aby väčšina môjho contentu bolo. Takže to je ten předod, o kterém jsme se mluvili, že to potřebuješ to. Ale jako hoďka 2 na konci streamu, mám pocit, že jsme to ještě nezažili, ne? Že Kamil vyloženě končí lolkem. Ale měl by to jako dělat, to je vyloženě must have. V momentě, co máš ještě nějaký drive, co tam máš ty diváky, co teďka jako vidíme, že má 500 a tak, počkej, najdeš to? Kamilius Steam Charts. Kamilius Stream Charts. On prostě musí přerodit co nejrychleji. A já ho reálně nenajdu. Twitch tracker Kamilius. Average diváci 421. Jo, tady to vidíš, vole. Tady prakticky byl ten drop na ten full time. Celkem crazy, že tady přichází jenom followy a tam byly asi nějací velcí nabotění tady. Tak teďka prostě dokud jsi tady v tomhletom píku, tak prostě musíš dělat to variety. Musíš to přerodit. Jinak prostě lolkarství streameři končí, jo, no. Full drží okolo 670, tady je... Average viewers jsme teďka klesají z 331. Změnil se to procento, to jsem změnil hovno. A píky tady vidíš
Kámo, vy to vždycky vidíte strašně divně, jo? Mě tady i lidi říkají, že já úplně jinak, jak kdyby mám výsledky, než mě píšete, a tady to vidíš. 490, 390, 640. Ale to je 7hodinový stream, tam byl asi nějaký to, no. Jo, to bylo premiéra tohohle videa, actually. No. A s tým, že tam dáme sem tam nejaké malé vsúky, nejaké raz za týždeň nejakú inú hru vtipnú ku koncu streamu, alebo teraz začínam hravať Vovko, prichádza TBCčko, ja som niekto dohrával Vovko celý život, strašne ma to on plánuje dělat ten vovkařský content. baví, takže rád si zahrajem aj nejakú inú hru na konci streamu, na takú hoďku 2. No to by bolo všetko o tomto videu, čakal som, že to bude mať tak 10-15 minút a má to pol hodinu, takže sorry chalani, že ste museli počúvať pol hodinu japovania, kto chcel tento podcast si mohol pustiť, ak vás zaujímala moja kariéra, tak... Jako pěkný, no. Ještě to pak dokoukáme, ale hlavně vybudovat parasociální vztahy, útočit na nostalgii a všem říkat kamarádi. Jsou tady vůbec nějací streameři, kteří si fakt myslíte, že to tahají na parasociálních vztazích? Já si upřímně myslím, že tady jsou ta streamerů, která to dělá, říká se jim ženy, ale ty to dělají, když se o to nesnaží. Protože prostě na ten stream ti přijde typek, který se o tebe zabouchne a začne ti posílat prachy a furt ti tam chodit. Protože si myslíš, že když bude jako typek za monitorem, který ti posílá prachy, tak jednoho dne budeš jeho přítelkyně, jo, ale to se o to nemusí ani snažit. Opatek Cringe hraje hodně dobře, myslíš Charmy Ups? Ne, já myslím každýho čičího streamera. Straight up. Já upřímně já teďka nesledoval třeba zrovna slavný holky, který si můžeš vybavit, pod tímhle jsem nesledoval, takže to o nich nemůžu říct. Ale prakticky každý holčičí streamer, který jsem sledoval, který jsou od 100 do 200 diváků, tak jako to je plno simpu a ti to tahají, jo. Kapesa Hajzet? Já nevím, jestli Hajzet upřímně. Hajzet je takovej klidnej, míří na ženy. Asi má nějakou tu svoji personu, ale nevím, jestli vyloženě bude nějaký parasociální vztah. Kapes bych řekl, že jo. Já bych řekl, že většinou takový lidi, co mají tu divočejší komunitu, takovej kapesník a opat. A to je podle mě něco podobného, jak s těma holkama, že ty se o to nemusí snažit a v momentě, co máš nějaký styl humoru a nějakou inteligenci, tak ty lidi jak kdyby taháš automaticky. A pak ještě, když jim jako třeba, nevím, Detain to mýval, ne? Detain to mýval, já nevím, jestli to Detain má pořád, teďka jak jsem sledoval to RPčko, tak to necítím, protože když sleduješ to RPčko, tak ti lidi často se nebaví ani s chatem. A takový to, oh můj bože, my jsme tlupá a vítejte v Warsonově rodině, jo? To je takový to snažení se budovat parasociálních vztahů. A já vždycky, když to slyším, tak mě přijde strašně cringe, vole. U ty Charmy mi přijde, že je hrozně vidět. Ježíši, ahoj, jak se máš a tak dál. V reálu si myslím, že by se ti vyhnula. Charmy actually je přátelská. Já nevím, jestli to víš, Mega Vagusy, ale já jsem tlustej, smradlavej tejpek. A normálně, když jsme hráli na Streamers Clash jedničky a odcházel jsem, že jsem se baril, mával jsem jenom, protože já se nechci nějak loučit, já jsem prostě zamával, tak Charmy ke mně přijde a obejme mě. A já jsem se s Borkou nikdy nebavil, víš co? Ona prostě mě tam viděla hrát, tak nějak mě znala od vidění, občas se koukne asi na stream, nebo jakože tady zavítá. A prostě šla a vošklivýho tlustýho typka prostě objela, ježiš, tak se měj, ahoj. Že jako to nemusí být pak hraní na sociální vztahy, rozumíš? Takže ti v něm houplo. Ne, já jsem ji objal a řekl jí, že mně nedošlo, jak seš malá. Protože já jsem ji fakt objal, já jsem prostě tak jako objal a čekal jsem, OK, furt tu nemám, OK, furt tu nemám. Takhle jsem prostě jak kdyby svíral ruce a až když jsem měl ruce nějak takhle, jak jsem teprve měl Charmy v náručí, rozumíš? Že byla menší, než jsem čekal a i podle toho, co jsem viděl vizuálně, že mě to prostě zmátlo. A mě v tu chvíli napadlo logická myšlenka, že kdybych jí dal ťavku, tak ju straight up zabiju, jak je malá. Tak jsem jí řekl, že je menší, než jsem čekal, neřekl jsem jí, že ju plánuju zabít. A rozloučil jsem se a šel jsem pryč. Takže to by stačilo, aby mu tě holka tě má? Ne, ale chtěl jsem říct, že Charmy je asi milá overall. Že to není jak kdyby hraní. Ale třeba, kámo, já už mám dobrý příklad. Víš, do mě přijde, že hraje strašně na parasociální vztahy. Zuki. A to mám Zukiho rád všechno. Ale, a to je celá sorta streamerů, kteří prostě s těma lidma se snaží mít nějaký small talk. A dělá to třeba i hodně Vojta, mě teďka sere. V momentě, co se ptáš každýho diváka, s kterým s tebou interaguje, a když jsi menší streamer, tak je to víc znát, co dělá, co plánuje dělat a takový. A jenom na takový blbosti, že
nevím, tak teďka si půjdu dát, dám si smažený kuře a večer si ho vyhoním. Když ti to ten divák řekne a tebe to jako fakt zajímá, tak v ten moment s ním budeš parasociální vztah a reálně se ptáš na otázky, na který to, co ti odpoví, nebudeš znát za hodinu. Prostě nebudeš vědět, co ten týpek plánuje dělat do víkendu. A nebo máš extrémně dobrou paměť, nepravdu. Já ty holky se sleduju a nedávám jak většinou pick me. No tak jako to jsou holky mým chatu, vy tady nadáváte pick me každé. Asi si to vypočuť dokonca, možno nie. Ja by som vám chcel poďakovať za vašu podporu, že vlastne vďaka vám dokážem se živiť alebo byť nejaký... By the way, Camillus taky strašně fajn typek, protože mě potkal na té Snapyho party a normálně se s ním bavil všechno. Dokonce mi slíbil, že mě vlastně někdy hostne. Prostě jako IRL, frajer, fakt bych doporučil. Že tohle to taky není něco, že bys měl nějakýho namachrovance IRL, který se s tebou ani nepobaví. Nebo možná měl jako se mnou částečně jiný zacházení, protože jsem slavnej. A rozumíš. Full-time streamer, ako vidíte, tak akože veľa peňazí, čo od vás dostávam, ide aj do streamu. Môžete si vidieť, že mám kameru, celú som si nejak izbu upravil, mikrofón už mám, že vlastne pol roka dozadu som nemal nič, mal som vodhoven kameru, vodhoven mikrofón a snažím sa akože, aby aj tá úroveň streamu bola lepšia, aby ste mohli pozerať môj content s väčším úsmevom a väčšou kvalitou pre vás. A tým by som vás chcel ešte raz poďakovať, že za vaše suby, za vaše donaty, za vaše podporu na Ko-fi, za to, že pozeráte, lenže kliknete na môj stream. Tohle už je prostě loučeníčko, kariéra over, pokud nepřijde pozvánka z LEC, tak se na to mrdá a jde se streamovat a být influencer. Ok, dobrý video. A ještě mi došlo, když jsem se bavil o té Snapyho party, že já jsem celkem člověk, který není IRL confident, protože jsem znatelně nejtlustší v místnosti, jo, rozumíte? Že prostě, když máš 10 náhodných lidí, tak já budu patřit mezi 2-3 nejtlustší dám. A nějaký týpek, a buď to byl Freeze nebo Nightshare, já jsem upřímně za celý večer nepoznal, kdo z nich to byl, mě permanentně zneužíval a hladil mě bříško. Prostě jenom mě tam pohladí, jenom mě tam šťouchne, já nevím, který z nich to byl, ale jeden z bratrů kněžínků je úchyl. Musím to říct. Jsem se jen tak náradnou vzpomínal takovou historku. Řekni mi, jak to udělám, taky už nechci chodit do práce. Počkej, co uděláš? Jako streamovat? To nedělej, brácho. To je tak otravný. Tomáš mi to nedělá, je taky tlustý. Teď jsou úplně stejní, what the fuck. Já neironicky, když jsem tam jako potkal Freeze, tak já jsem chodil po lidech a ptal se, protože jeden byl v bílém topu, druhý byl v tmavém topu, tak jsem se ptal, kdo je kdo. A já jsem se reálně bavil s Davkounem. Já jsem se bavil s Davkounem, který tam celou dobu s jedním typkem mluvil. On od toho typka odešel od jednoho z knižníků, já jsem se ho zeptal, který to byl, s kterým se bavil. A on mě řekl, že neví. A já doteďka nevím, jestli se mě dělali všichni prdel a všichni tam nevěděli. A nebo to tak jako fakt všichni měli. Nerozumím. No nic, to bylo video. A celkem hezký. Pokud tě zajímá Kamil, tak je to takový jako zajímavý.